OK, ideme, pánové, ja som Martin. OK, takže ešte predtým, ako začne toto video, vás chcem informovať o jednej veci. Čiže začal som Minecraftovú sériu s Artixom. Yeah! Toto video je highlight video, čiže zostrih z celého prvého dielu. Z môjho pohľadu. Ktorý každopádne teraz môžete vidieť hore v notifikáciách a je uploadnutý na Artixovom channeli. Jeden diel bude u Artixa, jeden na mojom druhom kanáli, keď nemáte odber na mojom druhom kanáli. Taktiež je tu hore notifikácia, dajte tam hneď odber, lebo tam budú ďalšie diely, nezostrihané, proste v plnom znení. A teda už ide si video. S mesícem sme sa domluvili, že spolu budeme spáť. Survival budeme hrať, survival. A kámo, vidíš to? Vidíš to, co ja? Dobrej! Čo to tady sú postele, tady môžu spáť. To všetko ber. Alebo počkej. Zahniezdíme sa tu, alebo to svet. Jo, poďme, tak okay. Ako tady vypadá, že nikto nebydlí a sú tady dve postele v tomto baráku. Bum! Jo! Dobre, bude vadiť, když budem bydlet tady v tom baráku. Nebude. Tady to je fakt hustý, poď sem rýchle, poď sem, kouký, co to je? To je mačka. Tady je golem, what the fuck? Na neho bacha, lebo keď sa dotkneš, tak ťa vyhodí do povietra. Neuklidni sa. To je hustý, ono ti tu tady ukazuje už recepty, jo? Jo, úplne to je pre lenivých hráčov. Normálne... Však to je úplne skvělý. My sme si všetko museli hľadať na také niečo, že proste ako sa to kraftovať a toto všetko. Sme si museli stahovať too many items, nebo je to ako, ja neviem, čo sa používa teďka. Utíkaj, utíkaj, tady máme dokonce i takovou kejpku. To jsou huby. Ještě huby. Chodám, jak jsou ty huby. A pak creeper zdrej! Legendy neumírají. Dobrý. Ej! Aha. Pojď tam však, aha, kolik to je uhlí. Ježiš, ne. Zober mi aspoň tie veci, ja som už mal aeroli. Hej, to je čo? Wow, jo. A máš tam sa živá, zdrhej. Bohem. No, ale však joj! Čo to je za verziu? Takhle, ja neviem. To je čo? Ramo, kámo, to je obrnený, zap to. Dobre, cajk. Dobre, keď ma teraz zabije znova ten skeleton. Okej, tak. Aha, počkej, ja som ťa zabil. Ja som mluvil, som ti chcel pomôcť. Ja to začnem kútať niekde strom, lebo to sa mi neoplatí ísť tam znova. Ja už som tady. Vypadni. Dobre, super. Okej, počuj. Mám dva stringy, ja ti teraz vykraftím udicu a môžeš ísť rybaršiť a môžeš si ochotčiť kočku nejakú. Počkej, asi sme sa mieli ísť vyspať. Aha, oni tady už spiej, sorry, nechtiel sem. Aha, tak nic, prej, obsazeno, ty vole. Ja som si tak šilene lekl. Omg. Chydá nám to fakt pěkně. Okej, mám jedno srdiečko. Kľúčkovať. Nepomáha to. Mě svounul. Pojď. Dobrý, já jsem pohodě. Já jdu udělám. Oh yeah. A co, a kde mám já postel? Ukradnout choď. Wow, že ty si ukradeš postel, ty. On za mnou jde. Ani, skeleton. Ono zabije, ne. Jo, ide po tebe, okej. Wow, nový deň, ideme stekovať. Bacha, ať nebouchne. No ja si vážne, ty všetky rozbou môžu udelať, wow. Ja sa idem zabiť, lebo ja mám jedno srdiečko a sa nedobijam, no tak idem sa zabiť creepom. Tak jo. It was at this moment that he knew. He fucked up. Nie, ono je u nás. Paráda, sa. Dobre. Hej, kolik tady je těch ryb? Mám psa! Tady je delfín! Jo? Čakaj, to jsem viděl, to jsem ještě neviděl. Okej, já si jdu najít kočku. Čičí. To je taká nuda. Mám rybu, já mám pufferfish. Pojď sem. Co, já si budu na poslední rybu. Toto si daj, vyskup. Pufferfish? Tu už aj také liány tu dali do tých morí. Liány, to sú žasy, kámo. Jo, peče sa mi ryba. Ďalšiu rybu, dobre. Jo, ďalšia ryba, okej. Wow, už mám 4 ryby. To je taká nuda, keď nemôžem šprintovať, čak makaj. Ja keď som hladný, tak bežím, jak oživil, keď som jedlo. No, Majko Minjo, a potom mají tu pec a vede na ní to, že jo. Tady co bude asi z našeho dnešního dílu od nás všechno. Pokud se vám tady z toho líbilo a chtěli byste víc videí z Minecraftu, můžete dát like, přeji, se podívejte na můj kanál, budeme točit i videa k němu. A oh yes. Jo, já se tady s váma rozloučím, mějte se hezky.